vrea asta serie. Ciao, ce ia sunt Dala, a fost super. Mega. Ai sunt să Dala na za tia. Nohy na stupačky, ale ešte odtá sedieš. OK. Myslím výrovne. Zuzi, Adam! Zuzi, Adam! Až na tú krvnú skupinu, akú máš? Že vrajme rovnakú, preto som to nechal. Dobre, stiahni si to takto zase. Áno. Som tu! O, to je super! Môžem vidieť. Stále na tých stupačkách, alebo sa iba tak zase tu sa tým pore. Tak. Dobre, aby som si to pardon nepretlačila, takže. Presne. No, vyzerám ako pilot. Ako pilot. Nie som bola za Pinku Lacuchovu. Ďakujem ti, Ando. Ďakujem ti. To bolo cirkusu. Nebolo. Na začiatku som povedala po prvom kole, že mi dvíha žalúdok a potom som si povedala, o nie, není to až také zlé. A napokon zvládla aj červeníka mi. Na to nechce smieť. Ja som úplne nadšená. Som podľa Janku, že to asi nebolo posledný krát. No vidíš, parada. Tak to je super. Tak. Oj, ďakujem. Ešte nejaké dojmy? Ďakujem. Nová láska. Nová láska. Na to. Verila som vášmu tatinovi, ale... To sú endorfíny a... Úplne. A vôbec sa mi netrasú ani nič. Prečo aj? Ty si ti povedal, že to bude super. Je to super.